Pane Bože, je mi toto treba? Ja sa už fakt na to vyserem, furt niečo odchádza. Zase budem musieť ísť do Motoshop 81 po nové diely. Aspoň, že s kodom Matúš 10 to mám lacnejšie. A teba tu zatiaľ nechám ležať, nech si tu aj zhnieš. Označ kamoša, ktorému sa motorka kazí častejšie, ako jazdí.